Ty máš dobre puknutý displej. Začne. Som písal dneska do PC Express. Či mi vedia opraviť telefón. Opraviť mi ho vedia. Aj by sa stalo v pohode peniazy, len mi padne za ruka. Takže... A tak sa mi to páči, presne podľa môjho gusta. Moja obľúbená čas roka od mája do augusta. Nechcem tak veľa, iba na slnku pri vode kvasiť. Pokým sú tu, chcem si užívať tie dobré časy. Pirát našiel poklad, vezem sa ľahké z okna. Vlastne to auto nemá strechu, tak...